Čaute, zdravia Savi a sme na serveru Pikacraft a jak ste si všimli, určite ste si všimli, že ideme hrať Minecraft. Dneska to bude minihra Skywars a môžeme sa rovno pustiť na to. Takže Skywars. Server full. Takže som tu asi trošička dobabral, že ale určite tu budem, keď sa niekto odpojí. Ja to zatiaľ stopnem a zatiaľ čauko. Takže som zase tu a teraz sme na serveri Game Team a tu je Skywars voľný, takže môžeme ísť na to. Takže hneď ideme hrať. Takže vidno, že česti... Ne, počkaj. Tu je jedna česta, ak správne viem. Neviem, tu je. Okej. Troška sa najeme a ideme do stredu, keď nás niekto nezabije, niekto myslím menom zabije nás. Čau, nerob mi zle, hej, nerob mi zle. Takže som umrel. A keď budem na mape, zase pauznem to a keď budem na mape, tak takže som na mape. Druhá česta to asi nevím, že ale tak všade je druhá česta, ale neviem kde teraz. Ospravedlňujte ma prosím. Troška som sa vysvrkal a som tu. Vidíte ľudia, aký je tu krutý svet. Opäť som na mape. A máme tu enderpearlu, to je OK. Sheep. Som tu, troška vyrušila mamka. A máme zase sheepy. Takže zase sme tu a zase odchádzame. A zase som tu. Som taký šašok, ktorý behá tade. Jedlo. Ľudia, taká otázka. Vedeli by ste prežiť, kebyže ste v Minecrafte? Brali by ste jedlo z nejakej česty? Z nejakej skrini, ktorú nájdete kde chcete? Taká otázka na vás. Píšte potom do komentu, keď takej. Skap. Ľudia, zlý svet. Koľkože už natáčame. To je
sem na mape. Takže totiž niekto mi volal, takže sorry, že sem trulo a nevím si nastaviť, aby mne nikto nerušil. Takže som si to zapomnil. A toto bude moja posledná mapa, čo teraz si hráme. Nebolo to až tak moc dlho. Takže ľudia, like, komenty a určite ma poteší nejaký subscribe. A keď sa vám toto video páčilo, tak subscribe, čo som už teraz hovoril. A určite ma podporíte. A nebudem určite natáčať len Minecraft, ale čo si len prosíte. Takže komenty a čauko. Zdraví sa s vami Savi.